Srdečne vás pozývame na 34. ročník Malého Štrbského maratónu, ktorý sa začne 10. júla 2011 o 9:30 minúte štartom kategórií na 31 a 10 kilometrovej trati. Hneď po štarte hlavných kategórií sa uskutoční štart žiackých kategórií, ktorí bežia ulicami obce Štrba. Zaujímavosťou tohoto ročníka Malého Štrbského maratónu bude účasť 9 víťazov predchádzajúcich ročníkov. S číslom 1 bude bežať držiteľ traťového rekordu Orest Babiak. Doterajší traťový rekord v mužskej kategórii je 1 hodina 40 minút 6 sekúnd. Prekonať sa ho pokúsia medzi inými aj rodáci z Etiópie, Erkolo Ašenafi a Mulugeta Serbesa. Medzi 9 víťazmi na štarte privítame aj Evu Kuchársku, ktorá bude stíhať traťový rekord Aleny Peterkovej 1 hodina 54 minút 21 sekúnd. Malý Štrbský maratón bude ukončený slávnostným vyhlásením výsledkov o 12. hodine 30. minúte. Príďte na vlastnej koži zažiť výnimočnú atmosféru 34. ročníka Malého Štrbského maratónu.